Chňoch, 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 chňoch. Chňoch, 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 chňoch. Ja točím? Ja točím! Ale ne ľudia, ja vás vítam pri tomto videu. A dneska to je video, kde si povieme, že budú konečne videá. Ešte sa to nevie isto, ale budú konečne videá. No proste, dohodli sme sa, tak dohodneme sa, že proste chalani, jeden je tam online, konečne je online a mám nový program na natočenie videí, takže bude lepšia kvalita možno. Vôbec nie, ale to nevadí. No a proste, no neviem, možno bude, keď je to hypercam. Predsa mám hypercam, ty vole. A proste ja nechápem, to je úplne awesome. Awesome! Teraz sa prosím vás nedivte. Čím sa to video strihalo? Takže som späť a pokračujeme. Vôbec ste ma nepočuli. To vôbec nevadí. Takže som si upratal iba kvôli videu. Som si upratal plochu. To sú hlavné veci. Tuto sú tak easy veci. Aha, nikto nič nevidel. Prečo mi to odfotilo? Ne! No proste, je to iba taká malinká informačíčka. S jedným strihom. No a proste som si povedal, že to proste dobehnem. Všetky videá, čo neboli, teraz budú vychádzať častejšie. Chápete? Lebo ja nie. Ja nechápem. Ale robím si kundu, ja chápem všetkému. No, v nemčine nie. Deutschland! Ale aj tomu rozumiem. Takže proste je to iba taká malinká informačička, toto môžete vidieť. Awesome, avesome, isum, ja, pozrite, pozrite sa. Vidíte? Vidíte to? To je presne hypercam. A tuto asi niekde, tuto by niekde malo byť nejaká, že hypercam not register chikerari, to je www.com, hypercam, ja neviem už, čo, ja neviem. A čus!